Poznáš ten moment, keď je tvoje bývanie zrazu tesné? A presne preto sme tu. Skvelý trojizbový byt. A to za skvelú cenu. Tu sa stavia Lego mesto, učí sa geometria a dá sa tu aj tancovať. A keď deti konečne večer zaspia, tu si oddychneš. Ak cítiš, že ti tvoje bývanie už nestačí, tento byt ti sadne. Zavolaj mi.